A čo oni? Čakovec sa ozýva? Fenor, mu posielaš tie bežné nejaké informácie? To? Tomu Norovi. Ja poslal som mu mail a neodpovedal mi na jeho. A Austrálčania? Austrálčania ešte neodpovedali. Ale tak vieš, tam, kým si tam rozmyslí. To taká je drahá letenka? Ako, jak cargo? No, že to bolo oficiálny dotaz, to bolo najlacnejšie, čo bolo 2800-2700 eur, s tým, že treba upresniť cenu pred odletom. A keď ide tak ropa hore, vieš, potom sa s ním budem doťahovať, tak som to napísal 3200 eur, možno menej, že môže byť aj menej, vieš, tak to je tak. To je veľký rozdiel medzi Amerika a Austrália. Do Ameriky totiž ti lietadlo doletí cez severný pól, vieš. To je tých 600 eur. 657, čo tam je. No. Ale nie do Austrálie. Do Austrálie 250 eur stála len prekladka v Dubaji. Sa z lietadla do lietadla. Vieš. A to nejde priamo zo Švechatu, to sa